Dnes to bude takýto haul v čupe, pretože nemáme nič, nemáme tu žiadny nábytok, je to špinavé a tak. Prvá vec, kavičku sme si spravili z takýchto šáločiek, ja mám žltú, Malina má rúžovú. Potom takéto poháre, 6 kusov, pretože tu žiadne nie sú. Do sprchy takúto unslippery, proste podložku za 4,50. Zostalo 3,50. Tie šálky boli tiež v akcii. Najlacnejšiu kepu záchodovú. Za euro 50 asi. Čo robíš, Sara? A to celé začalo touto podložkou. Nádherná. Ktorá je zelená a preto som sa rozhodla, že kúpeľka bude presne do takýchto tónov. Zelená, takáto neutrálna, lebo to je takáto shell. Proste na toaleťák, čistiace a tak. A toto je všetko, čo sme si kúpili v Ísku. Stalo ma to celé asi 40 eur.